To výborný zápas pre nás v príprave s najkvalitnejším súperom, s ktorým sa doteraz stretli. Prvýkrát na trávnatej ploche, takže aj to trošku možno, či už ovplyvnilo alebo neovplyvnilo priebeh stretnutia, si určite nemyslím. A pre našich mladých hráčov toto bola obrovská skúsenosť. Veľmi dlho sme sa výsledkovo držali, samozrejme som si vedomý toho, že súper bol kvalitnejší a vytváral si aj v polčase gólové príležitosti, ktoré ale nepremenil aj vďaka húževnatosti našich chalanov, brankára, výkonu brankára. Čo si veľmi vážim, že naši chalani do 90. minúty stále odolávali tomuto súperovi, ktorý samozrejme ten stav zrovnal. Ujal sa aj vedenia, zaslúžene musím povedať, ale aj po prestriedaní sa naši chalani snažili hrať, keď sme boli na lopte, smerom dopredu, aby sme sa snažili dať gól, ale kvalita súpera bola taká, ktorá samozrejme nás nepúšťala do nejakej väčšej sily v ofenzíve, čo bolo úplne prirodzené. A samozrejme aj skúsenosti, aj tá momentálna herná kvalita našich mladých hráčov. Naviac v tomto zápase by sme sa ani nezmohli.